Tu je Skrillex a zdravím vás pri hre Happy Wheels. No, takže ideme si zahrať hru. Dáme si vyhľadať nejaké tie levelíky. Dáme si podľa ratingu a dáme si asi najnovšie, nie? No, poď. Dlho to trvá nejako. Troška napijem. OK. Takže máme tu nejaké tie levely. Fake glitches. BMX Park. OK, to si dáme. Go. Uchylný detko. Synu, pane Bože. Nevadí. Prežijeme aj bez syna. Ho! Čo je toto? Jakože prvé kolo, alebo čo? Pum. Čo ty chruňo? Ne. Slow, máme ísť pomaly, takže ideme rýchlo. Ja udávam tempo, nie vy. Motherfucker. Nevadí, dáme si restart. Go, počkaj. No tak kašľa na to. Úchylný detko. Mám aj môjho syna. Čakaj, ako sa dáva preč, aby išiel? Aha, teraz som spadol sama, nevadí. Úchylný dedek. Nie, on mi zabil syna. Pomsta bude sladká. Fuj. To vypadalo nechutné. Jako, neviem čo. Toto dám. Slow, akože pomaly, ale ja nepôjdem pomaly. Bam! Yes. Slow. Tretie kolo. To je nejaké moc dlhé. Čo? Tak, toto bolo slabé kolo. Nevadí. Arrow run, hard, easy. OK. No, konečne niečo dobré. Takéto levelíky mám rád. OK, tak toto je hardcore, nevadí. Čiže takto dám pred syna, aha, takže ideme. Synu! Poď! Au, tak som neprežil. Nevadí. Synu, beže! Tati, ja nechávaj ma tu zomrem! No tak toto je hardcore. To je úplne masaker. First vehicle demo o Pogo Jump. Joj, to je Pogo, a nevadí. Padnem. Úchylný detko. Haha. Doj gangsta, ja som tu pán. Tak toto není možné takéto chyby robiť. Pogo Jumper. Chudy. OK, tak toto je pre mňa moc ťažké. A je to ťažké. Think fast. OK. To bude niečo extrémne rýchle. To bolo fakt rýchle. Ešte žijem. Oh my god. Toto čo je za level? Ale baví ma to. Do keľu, prepáčte, to som pokazil. Nevadí. Dáme si niečo iné. Test 3. Sword throw. Najskôr dáme toto. Sword throw je svoje obľúbené. Ešte táto tučná pani, ona je fakt nechutná.
Zabudol som si kúpil hamburger. Hamburger som si zabudol kúpiť. Som taká tučná, že ani krokodil. Nevadí. Dáme si ako chudšieho. Tak, perfektne. Ale, to sa tam nedočahne. Prečo je taký krpatý? Ho! Ošípaný bezdomovec. Tam ne... Do keľu! Už mám toho plné zuby. Haha! OK, toto není hra pre mňa. Test 3, OK. Test steps. Oh! What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Oh yeah! Woo! Jaký som gangster. Crash everywhere, destroy box minigames, čo si dáme? Búračka všade. Oh my god! Toto presne viem, kto to zvládne. Aj toto, tento. Čierny... Dema kolesa! Oh my god! Ty vole! Ty vole! Títo to zvládnu perfektne. Tak to bola sila. Wow. Destroyer box. Toto čo je? Čo mám s tým robiť? Jaha. Výborne. Výborne. Toto sa mi páči. Uj, koľko nechutní ľudia na sebe, že vypadá to úplne nechutné. Detičky, toto je iba paradajkový pretlak. Upozorňujem vás, že to je fakt paradajkový pretlak. Počkaj, nie, dáme si niečo iné, že toto... Naker glitch? Glitch. Glitches. What? To čo bolo? Epic TV run. I believe. Okay. I believe without you. Oci, ja letím. OK, Zocka je paradajkový pretlak. Nevadí. Glitch history, survive the fall. To dáme, s týmto tučkom to dáme. Santa Claus. Santa Claus. What the fuck? Ty vole. To je poprdeli. Dáme si tohto gangstra. Ale prežijem! Jo, pekne. Som vychytal úplne. Toto dám. Joj, Neon Sword Throw. OK. Justin Bieber, zabiť! OK, super, ostal nám jeden meč, s tým iste pozabíjame úplne každého. Keď urobíme Matrixa, napríklad takto. Ty vole! A skoro, dvoch som dal. Dobrý som. Tohto rýchlo zabiť? To bola slabá smrť, nevadí. Kill me to win! Teba zabijem ako prvú, ty. Ha! A je mŕtvo. Poďme dole choď, ja chcem vyhrať. Dole choď! Dole choď! Dole choď! To je blbé. Ni dole nemôžem ísť, nevadí, vyhral som.
Escape the hospital. Čo tam budú? Zombíci alebo čo ako zombie? Go off me, motherfuckers! Sandukan! No pekne. No poďme! Čo to nejde? Svinia. Nevadí, dáme si nejaké iné, pretože to nebolo pekné. Nie. Vôbec. Haha! Justin Bieber is... Oh my god! Počkaj, vypustím tam Krakena. Čiže moju dceru. Ja to prežijem. Tak asi nie. Nevadí. OK. Počkať, ako sa dáva, aby vyskočil? Aha. Go, son, go! Yes! To dám. To je bez problémov. Jo! Ja som to dal ešte z tohto Santa Clausa, Mikulášika. Ale, v pohode, neboj sa. Ja prežijem všetko. Žiadny problém. Sice troška mám šipiku v krčiku. Easy try to not be. Oh, to bude mega dobre. Som to hovoril. Tieto moc neobľúbujem, nevadí. Ďalej prejdeme aj bez nohy, si myslím. Poďme. Super. Oh my god, takže bez hlavy už to neprejdeme, nevadí. Výborne. To sú detkovia v polohe jogy. Color producer. Go, son, go. Čo to nejde? Prečo to nejde? To nejde. Je to pokazené. Drive. Výborné. Podotýkam, to je lokomotíva. Vynikajúco. Až ma to nebaví. Nevadí. Stuck in a harpoon. To dáš. Negrovský detko. To není detko vlastne. To je záhradník. Niga. Nevadí. Jaj. Lol a tam a Niga a Ninja a Rojo sa zmorduli? Cisný, to čo je to? Čo je nejaký Ukrajinec alebo Portugalčan alebo čo? Profesionálny det. Profesionálna smrť. Toto. Prečo? Čo robíš? No poď. Nádherné. Až mi zalaglo. Až mi to tu celé laglo. Aj toto bude určite nádherné. Krása. Opiadek? Náuka v škole. To sú Poliaci. Čo? Výborne. Trampolína. Tak. Hopa, však sa ma nevyskočím. To je nefér. Svine.
Nedomyslel to. Nully Run. Čo ešte také? Training camp. Čo je toto? To čo bolo? To je aký kill. Choď. You don't say, son. Som mal asi hrať Ty vole. A už nemá hlavy. Už nemá hlavy a to je zle, to sa tak nerobí. Cupitaj. Až ma to zabilo. Nevadí. Čo robí? Aha, ideme. To bola rýchla smrť. Ale asi to máme hrať, viete s kým? S týmito dvoma. S nevychovaným synom. No fuj! S nevychovaným synom a zrejme perverzným otcom. Safe zone, shooting zone. A som kaput. Až črevá tam lietali. Prepáčte, som pohol. Čakajte, ja to hneď to polieším. Tak, výborne. Table Race Jetfall. Stokin Harpoon. LOL ETM. No tak poďme na to. No hraj. Čo mám s tým robiť? Čo mám s tým robiť? Čo som spravil zle? Aha, to je výborné, to sa mi páči toto. Sa mi ľúbi toto. Výtečne. OK, takže dáme si ešte niečo. Today, this week, this month. Anytime. Dáme si ešte jednu takú dobrú. Dobrú podľa ratingu a aby to bolo dobre proste. Joj. Dám si bombónik. Dlho to načítava. Čo je toto? No nevadí. Týmto dielom sa s vami lúčim a dúfam, že sa vám to páčilo, tento diel. Poprípade tam dajte nejaký like. Poprípade ako maximálnom poprípade dajte odber. Za všetko budem veľmi vďačný a dúfam, že sa vám to páčilo. Čaute!